ten jediný do toho nekopol, všetci sa nekopol. Dobré ráno, vítam vás na mediálnom termíne slovenskej futbalovej reprezentácie. Dovolte mi, aby som medzi vami opäť privítala Martina Dubravku a môžeme rovno začať s otázkami, aby sa mohli spripravať na tréning. Nech sa páči. Dobré ráno, ahoj Martin. Tak na úvod taká všeobecná otázka, aká je nálada u teba v mužstve a tak celkovo? Dobré ráno. Myslím si, že nálada je dobrá, skvelá. Mal som možnosť si vypočuť Stanka teraz 15 minút v aute spievať, takže myslím si, že sme dobré naladení. Áno. Sa stáva z toho tradícia? Tak, ak nám to má trošičku pomôcť mentálne sa pripraviť a byť fakt dobré nálade, tak prečo nie? Zo zdravotnej stránky, ako ste na tom, ty predpokladám, že OK, ale napríklad David Hansko, máte o ňom nejaké správy, prípadne ostatní chalani? Tak u Davida sa to vyvíja pozitívne, pevne verím, že bude pripravený. Ale až týchto ďalších pár dní ukáže, či sme všetci úplne na 100% fit. Ale ja si myslím, že celkovo mužstvo sme dobre naladení. Všetci sa snažia byť pripravení na zápas, takže v tomto asi teraz problém nie je. Čaká vás kľúčový zápas. Ako pred ním rozmýšľate, lebo naskýta sa aj možnosť remízy nerozhodného výsledku, ktorý by posunul obidva týmy do 8 finále. Či nad tým vôbec uvažujete, alebo absolútne? Môj osobný pohľad je tak, že nerozmýšľame, nekalkulujeme. Myslím, že to by bola chyba, keby sme do toho zápasu vstupovali inak ako do tých predchádzajúcich. Myslím, že máme všetci tie najvyššie ambície. To znamená, nepozeráme sa vyslovene teraz na to, čo ak remíza, čo ak ten super. Nie. Myslím si, že do tohto zápasu vstupíme ako do tých predchádzajúcich s jasným cieľom byť dominantný v tom zápase, predviesť svoju hru. Samozrejme, ak takto budeme pristupovať k tým jednotlivým činnostiam, tak si myslím, že aj body sa dostavia. Podobne posledná teraz, študoval si si rumunských útočníkov, zakončovateľov, ofenzívnych hráčov, na koho možno špeciálne by si sa mal pripraviť, vedel pripraviť, alebo ako celkovo si postupoval v tomto smere? Mali sme analýzu súpera, spoločne všetci, mali sme teda možnosť si pozrieť ich samozrejme kladné stránky, mali sme možnosť si pozrieť celý zápas, ktorý odohrali proti Belgicku, všetci spoločne, takže aj to je ukazovateľ toho, že sme skvelá partia, že vieme, čo nás čaká. Takže nesústredil by som sa vyslovene na jednotlivcov. Myslím si, že ten posledný zápas proti Belgicku jasne ukázal, akým spôsobom a štýlom sa oni prezentujú. Takže myslím si, že v tomto zápase opäť budeme chcieť byť dominantnými, budeme chcieť hrať našu hru, sústrediť sa budeme hlavne na seba. Ahoj Maťo, ja by som sa chcel tiež spýtať k tomu zápasu Rumunska s Belgickom, že aký dojem vlastne si mal z tých Rumunov, že čo je možno, že taká je najnebezpečnejšia stránka, na čo si budeme musieť dávať taký najväčší pozor? Z môjho pohľadu nikdy sa nevzdávajú. Myslím si, že išli do posledných minút s tým zápasom stále niečo zvrátiť a spraviť napriek tomu, že prehrávali. To znamená, do posledných minút bojovali, mali sme možnosť vidieť aj v tých kvalifikačných zápasoch, že strelili 5 gólov v tých posledných minútach. To znamená, toto mužstvo jasne ukazuje, že do poslednej minúty bude bojovať. Takže majú priamočiary hráčov, priamočiare prihrávky, prihrávky za obranu. To znamená veľmi rýchly prechod, na čo sa budeme musieť určite dobre pripraviť, ale ako som fakt prizvukoval, bude to o nás, o našom prístupe. Samozrejme, uvedomujeme si kvalitu. Vyhrali z Ukrajinu 3-0, to znamená, nesmieme nič podceniť. Môže hrať možno že aj nejakú úlohu to, že oni hrali, dá sa povedať, skoro až o deň a pol neskôr ako my? Môže, samozrejme, predsa len majú tú kratšiu dobu na nejakú rehabilitáciu a rekonvalescenciu po tom zápase, stali to určite veľmi veľa síl, chceli asi lepší výsledok, ale tá skupina je veľmi vyrovnaná teraz, takže myslím si, že aj oni budú mať jasný cieľ, budú chcieť tiež postúpiť. Je to pekné na tej skupine, keď je taká vyrovnaná, pretože fakt do poslednej chvíle sa bude rozhodovať. Ešte za mňa posledná otázka, tak týka sa do toho zápasu s Ukrajinou nášho, tak od čoho by ste sa chceli odraziť, čo zlepšiť a čo hlavne vynechať, aby sa to vlastne neopakovalo v tom zápase už potom proti Rumunom? Myslím si, že prvých 35 minút z našej strany bolo veľmi dobrých, kde sme Ukrajinu teda pustili do dvoch šancí síce, ale ani by som to nenazval, že by to bolo po nejakých ich kvalitnej hre a skôr z toho vychádzalo z toho, že my sme sa snažili byť aktívni a vypracovať si nejaké šance a diktovať tempo. Takže tých prvých 35 minút z našej strany bolo veľmi dobrých, na nich by sme mali stavať. Čo by sme sa mali vyvarovať, to bolo tých ďalších 55, keď to tak nazvem, kedy to mohlo byť z našej strany určite lepšie, ale ja myslím, že ten celkový obraz tej hry z našej strany bol dobrý. Určite tam boli kvalitné momenty. Vyvarovať sa musíme
tých detailov, maličkostí, ktoré nás ten výsledok stáli. Good morning. Is it possible to ask a question in English after first Slovak and then thank you. Tak ráno, Matej Rúna. Ja by som sa chcel opýtať na meno Flory Nica. Či ste sa vytal minulý ešte v Sparte stretli, myslím, že pol rok mi to vychádzalo, ty si potom odchádzal a on prichádzal, čiže či ste sa stretli všetne a či niečo prebehlo medzi vami, alebo nejaká osobná komunikácia? Nie, ja som s Florinom nepôsobil v Sparte, ja som odchádzal do Newcastle, on prichádzal do Sparty, takže v podstate on prichádzal do Sparty ako náhrada za mňa. Ale ja som samozrejme Spartu sledoval ďalej, pre mňa Sparta bola srdcový klub, to znamená, videl som, aké výkony predvádzal, myslím si, že to veľmi dobrý brankár, kvalitný brankár. Ukazoval to aj v zápase s Belgickom, že vie podržať svoje mužstvo, takže myslím si, že majú kvalitu na brankárskom poste, ale máme v mužstve dvoch, troch hráčov, ktorí s ním mali možnosť pôsobiť v Sparte, takže pevne verím, že oni vedia, aké slabiny má a že jednoducho chlapcom v útoku povedia, čo majú robiť. S Nicom ste sa nestretli, ale so Stančom myslím, že áno. Takže aký je to hráč? Človek by si povedal, že už išiel iba dohrať kariéru niekde za arabského sveta, ale asi to tak úplne nie je. Tak Nikové kroky po angažmá v Sparte boli veľmi zaujímavé. Mám pocit, že šiel do Číny, potom predtým ešte sa objavil Slavy, takže ja som s ním mal možnosť pôsobiť pol roka v jednom ústve. Je to skvelý chalan v prvom rade a veľmi dobrý futbalista. Má veľmi dobrú kopaciu techniku, vie vystreliť z diaľky. Ako padá mu to do šibenic, takže v tomto smere myslím, že toto je jeden z kľúčových hráčov, ktoré Rumunsko má, na ktorého si budeme musieť dávať obzvlášť pozor, pretože má veľmi dobré oko. Z tej osobnej hľadiska je to fakt skvelý chlapec a teším sa na to, že sa uvidíme opäť po dlhom čase. Čau, Maťo, chcem sa spýtať na aká bude náročná rozohrávka podľa teba proti Rumunom, lebo aj proti Belgičanom to vyšarovali úplne vysoko, vôbec sa toho nebáli a bude to asi challenge? Bude, ale bol to samozrejme challenge aj proti Belgicku, aj proti Ukrajine, napriek tomu, že oni hrali trošku ináč, trošku iným systémom. Ja verím, že nám to bude umožnené hrať futbal, ktorý chceme, pretože bolo to trošku náročnejšie vo Frankfurte ako v Düsseldorfe. Tá plocha nebola úplne ideálna, ale to není výhovorka. To je proste len fakt, s tým sa my budeme musieť vysporiadať, ale ja si myslím, že už aj mužstva, ktoré sa na nás pripravujú, tak vidia, že my sme mužstvo, ktoré chce hrať, že nenakopáva tie lopty proste len dopredu, aj keď niekedy samozrejme tá varianta je tam, takže budeme sa snažiť hrať takým istým spôsobom ako proti Walesu, ako proti Belgicku. Iba takto môžeme byť úspešní, iba takto môžeme víťaziť. Spýtam sa ešte, ty si bol vlastne takým hovorcom takého toho nového myšlienkového prúdu v národnom tíme, pretože nepozerajme sa stále na súpera a čo okolo, pozerajme sa na seba, verujeme sa my v seba. Stanko včera povedal tú najslovenskejšiu vec, že to by sme neboli my, keby sme sa neskomplikovali a nemali na konci kalkulačky. Ako sa bijú tieto dve filozofie? Lebo každý má svoj pohľad na futbal, na život, to znamená, ako nemusí sa každý stotožniť s môjim názorom, to sú moje myšlenkové pochody, to je môj odkaz, ktorý som chcel a cítil a dal v podstate po zápase von zo seba, takže to nemusí byť úplne vždycky o tom, že sa všetci zhodneme. Ja to akceptujem, niekto môže mať iný pohľad na svet, ale ja som pozitívne naladený aj do toho zápasu. A ja osobne pôjdem s tým, že si ho pôjdem užiť, je to fantastický pocit reprezentovať Slovensko na takomto podujatí. A už sme povedali veľa, poďme už hrať. Čau, Maťo. Hráme ofenzívny futbol, snažíme sa proste byť dobrý na okrie državy útočiť. Ale predsa, pre brankára, nepovieš si niekedy, že kurni, keby sme to trošku zatiahli, že bolo to istejšie, lepšie by sa mi chytalo, hráči boli bližšie k nim. Už asi ani nie, pretože niekde sa hovorí, že najlepšia obrana je útok a keď tá lopta je ďaleko od našej brany, tak je to skvelá obrana. Takže ja už som si určitým spôsobom zvykol, že tá drvá väčšina času môjho na ihrisku je, že sa odohráva na druhej strane. Ja som za to rád, pretože keď sú útočníci pred vami a čelíte permanentnému tlaku, tak ono je to ťažko proti hráčom takéhoto kalibru potom jednoducho nastupovať. Takže pre mňa je to v poriadku, keď chalani hrajú, keď sa snažia hrať, keď sa snažia kombinovať, keď sa snažia hrať moderný futbal. Častokrát na veľké riziko, ale keď neriskujete, nemôžete byť úspešní. Potom sa chcem spýtať na lopty, pretože Stanciu napríklad chytal gól v Ukrajine, tak on to kúpil, nebol to úplne čistý nároveň, letilo to nejakých 116 km na hodinu a sú tu proste strely, ktoré sú ešte rýchlejšie.
Čiže ako to ty vnímaš z pohľadu brankára, pretože vyzerajú tie lopty, že lietajú ako blázni. Keď tú loptu trafíte, tak to letí. A to je len ukazovateľ toho, že tie spoločnosti chcú, aby padali góly. Jednoducho, nie je to pre brankára jednoduché, ale je to fakt jednoducho. My sa musíme na to pripraviť, my musíme čeliť takýmto strelám, nebudeme sa na nič vyhovárať. Mali sme možnosť včera vidieť, ako skočila lopta Somerovi, takže je to fakt. A nebudeme nad tým nejak extrémne sa zamýšľať jednoducho. My sme tam na to, aby sme sa snažili zabrániť gólom, aj keď samozrejme tie lopty všeliako lietajú, ale čo nám zostáva iné? Lopty sa nebudú meniť. Chcel by som sa ešte možno tvoj spätný krátky pohľad na Ukrajinu a tie situácie z prvého polčasu, keď si vyškriabal špičkami prstov streľovážať, keď Mudrik sa tam rútil na teba a veľmi dobre si vychytal, ale potom aj ten gólový moment, ten druhý gól, ktorý sme dostali. Sam ste to zhodnotili, takže ako tej práce zase v tom zápase nebolo až toľko, bolo pár momentov v prvom momente, kedy som rád, že som chlapcom mohol pomôcť. Dostali sme dva góly však, to brankára vždycky mrzí, o to viacej, keď ten zápas skončí tak, ako skončil. Ja som nikdy nebol hráč, ktorý by sa vyhováral, ja viem, že v tom momente, kedy sme dostali druhý gól, aj ja som mohol urobiť viacej. A je to fakt, ja som sa nikdy neskrýval pred tým, že ako náhle na chvíľku zaváhate alebo urobíte nejaké rozhodnutie, už je potom ťažko reagovať, ale čo už teraz s tým narobíme? Výsledok už je taký, aký je a jedine, čo nám zostáva, je reagovať v tom ďalšom zápase. Takže z osobného hľadiska sa snažím vnímať tie pozitívne stránky. Samozrejme, konštruktívnu kritiku beriem. Tú inú kritiku si môžu ľudia nechať pre seba. Takže už som dosť skúsený hráčovník, aby som vedel toho vyhodnotiť si. Ešte by som sa možno takú psychológiu toho brankára spýtal, pretože v dnešnom futbale, to je extrémne rýchle, ešte to, ktoré sme spomínali, naozaj rozhodujú niekedy stotinky sekúnd. Čiže čo musíš robiť preto, aby si naozaj tú koncentráciu udržal? Ako ty postupuješ? Tak v prvom rade ja sa snažím analyzovať si tých hráčov, to znamená celkový ten prebeh začína už pred zápasom, pár dní pred zápasom by som tak povedal, s Janým Novotom, kedy analyzujeme si každý jeden detail hráča, proste ako reagujú. Ale samozrejme na všetko sa úplne nedá pripraviť, pretože aj tí hráči majú pocity, inštinkty, ako sa v rôznych situáciách rozhodujú. To bol ten druhý gól napríklad pre Ukrajinu. Hej, ako pozrite sa na to, že ja som čakal, čo ten hráč stihne tú loptu chytiť alebo nestihne. Stihne ju zakončiť priamým nartom alebo len ťukne a pôjde okolo mňa tá lopta. Takže to sú momenty, ktoré v tej stotine musíte vyhodnotiť a v niektorých momentoch vyslovene reagujete inštinktívne a niekedy je ten inštinkt správny a niekedy bohužiaľ sa rozhodnete tak, ako sa rozhodnete a jednoducho častokrát je to o tých inštinktoch a o pocitoch, takže. Martin, ahoj. Ja sa chcem spýtať možno o otázku z trocha iného súdka. Včera v zápase Škótska s Maďarskom došlo k škaredému zraneniu maďarského útočníka, tak zaujímavá ma tvoj pohľad brankára. Či takýmto situáciám sa dá predísť alebo možno niečo zmeniť v tomto? Nedá. Podľa môjho názoru nedá. A myslím si, že tam určite nebol zámer. Ten brankár bol jednoducho nastavený, takže pozerá sa na loptu a všetko ostatné už potom nemáte možnosť nejakým spôsobom ovplyvniť. Ani by som ho určite nevinil za to, že takéto niečo sa stalo na ihrisku. A ako je to hrôza, keď to vidíte samozrejme, nikto to nechce. Ale je to stále kontaktný šport, jednoducho to k tomu patrí. Ja myslím, že nikto nejde na ihrisko s nejakým cieľom niekoho zraniť. To znamená, my mu môžeme len popriať, aby sa rýchlo zotavil, aby nemal žiadne trvalé následky a aby bol čo najskôr na ihrisku. Takže bol to hrôzny moment, ale pokračovalo sa ďalej. Ešte jedna otázka, k tomu nechcem byť negatívny, ale aké najlepšie zranenie teda ty si pamätáš zo svojej kariéry alebo aké sa ti vyjaví? Tak ja som mal otras mozgu, kedy som sa tiež zrazil s útočníkom a na pár minút som bol mimo. Takže viem, že je to nepríjemné, viem, že ten hráč si potom z toho zápasu takmer nič nepamätá a tá hlava potom je zložitejšia asi ju potom pripraviť skôr na ten ďalší priebeh, že či nebude mať nejaký blok. Takže určite chvíľku mu bude trvať, kým sa mentálne nastaví na to, aby bol opäť pripravený. Asi to bude ten najväčší problém, pretože v takomto momente je to úplne prirodzené. Martin, pekný deň. V podstate, čo sme si tak mohli všimnúť na tom rumunskom útočníkovi Dragušovi, tak stále si hľadá priestor za chrbtom stopérov. A v podstate celý zápas im tam chodí a aj ten stopér je len človek a nemôže si to vždy ustrážiť všetko 90 minút. Tak ma zaujíma, že či v tomto smere, aj v tej búrlivej atmosfére, ty ako brankár, máš vôbec možnosti nejako pomôcť tým chalanom, čo sa týka tej organizácie, aby si stále hľadali takto. Je to náročné, ak to mám pravdu povedať, lebo
ako počuť sa na tom ihrisku, to je takmer nemožné v tých úplne najdôležitejších momentoch, kedy potrebujete tú informáciu dostať, tak bol tam hluk veľký, ale ja si myslím, že chalani už mali možnosť zanalýzovať, a to nie je len o ňom, myslím si, že mali dobré nábehy aj od strediakov, od krajných obrancov, ktorí stoja veľmi vysoko, majú dobré nábehy, sú veľmi aktívni, to znamená, ten pohyb tých hráčov tam bude, lopty za obranu asi budú, to znamená, na toto sa my budeme musieť pripraviť. Pozerali sme samozrejme aj to držanie z ich strany, ukazuje jasne, akým spôsobom sa oni prezentujú. To znamená, my sme mali možnosť už vidieť ich dva zápasy na tomto šampionáte, tretí samozrejme bude proti nám. Máme naštudované iné momenty z tých predchádzajúcich kvalifikačných zápasov, takže asi vieme, čo nás čaká, ale tá bitka ukáže na ihrisku, že akým spôsobom sa oni, možno, že zmenia absolútne všetko, herný prejav a zmenia rozostavenie a budú hrať moderný futbal, jednoducho bude držať loptu a hrať tiki, tak kto vie. Ešte sa spýtam na to Rumunsko v kontexte toho, že neprehralo v kvalifikácii, aj tu na šampionáte prehralo len s veľkým top favoritom. Prečo podľa teba to mužstvo neprehráva, hoci to nie je kvalitou individuality úplne najlepší kolektív na svete? V čom sú teda tí Rumuni výnimoční, že ich veľmi ťažké zdolať? Asi takou svojou mentalitou, ktorú majú na tom ihrisku, je úplne zrejme, že bojujú jeden za druhého, proste neuhnú zo súbojov, sú tvrdí, agresívni a asi toto by som vyzdvihol, tá ich bojovnosť za svoju krajinu, ale pozrite sa na to aj z toho iného pohľadu, že my sme ratingovo tiež úplne na opačnej strane a porazili sme Belgicko, takže my sa ich nesmieme zlaknúť, nesmieme stále len hovoriť o tom, že neprehral ten super a toľko, ten vyhral s tým superom 3-0. Jednoducho zase to bude o nás, zase to bude o tom, ako my budeme k tomu pristupovať, ako my sa budeme snažiť, jednoducho my si musíme presadiť svoj štýl hry. Ako náhle sa nám to podarí, tak môžeme pomýšľať na pozitívny výsledok. Kalkulovať určite nebudeme a bude to o nás. Ja ďakujem. Máte ešte slovenské otázky? It's time for a question. I wanted to ask you some questions in English. So first, what do you think of the ball during this Euro? Because you know the ball is a little special. It is connected, and there were many goals from far away. So what do you think? Is it different for you as a goalkeeper? What do you think of this ball? And do you think it explains that it was there was so much goals from far away? Well, obviously these balls are special because they are so quick and when you hit them clearly, they fly. So as a keeper, you just have to be ready for it. React, obviously. I just hope that the players will block the shots because obviously when they shoot from a distance, the ball fly and change the direction. So we just have to be ready for it and accept it as it is. The balls will not change. It's more difficult to apprehend than the usual ball in Premier League, for example? Yes, completely different ball. The balls in the Premier League, they are a little bit more heavier. And you have to hit them harder to let them fly. These balls, when you hit them clearly, they just fly, so you don't have to hit them hardest. Okay. And I wanted to ask you also about two teammates of you. First about Milan Skriniar. How do you feel his importance in the team as a captain and in the pitch? Can you describe me what he represents? Both on the pitch and out of the pitch? Well, Milan is a captain, he's a leader. Everyone loves him because he has a special character. He's a lovely guy. So I think everyone in the dressing room admire him because obviously he's a great role model and he's playing in Paris Saint-Germain. It's say itself. So he's a quality player, brilliant quality player. But he's a team player as well. So on the pitch, I don't even think that we need to talk about it. Off the pitch, he's just a friend, which you can talk to him about everything. And he's such a lovely guy. I can't even say a lot more. Last question, yeah, please. Okay. Okay. Last question is about Lobotka, who is going to be a singer. The singer, Lobotka, yeah. He sings for the players every morning. No, he's a top guy. Yeah, ask him to sing, he will sing, for sure. Can he sing well? That's the different question.
No, he's a top guy. You know, okay. He's so funny. He's so funny. Off the pitch, he's making the jokes. You know, sometimes he's quiet, and then all of a sudden he just says something and he just explodes. So, and on the pitch, he's such a quality player. He's one of the leaders, one of the key players we have in our team, and everyone rely on him. And I think he's one of the best midfielders in the world at the moment.